vrátime sa k tomu CNN, že ty si tam naozaj reportoval. Bolo to fantastické. Cíti to človek aj ako profesionálne uznanie, že už som asi trošku vyššie vstúpol na ten rebeček žurnalistický. Ale v tom momente to človek nerieši, pretože sa sústredí na to, aby niečo nepokazil, aby nepovedal niečo, čo by povedať nemal. Jasne. Hlavne je to v cudzom jazyku, ktorý nepoužívam absolútne denne od rána do večera. Ten dialekt ich je predsa len trošku iný, že ak by prišlo k rozhovoru, tak by to... Obrovský rešpekt, jednoznačne. Jasné, málo kto o tebe vie, alebo teda mnohí vedia aj z videí, ktoré si vešal na Facebook, a mne to bolo veľmi také, že vtipné, že ty si, neviem, či ešte stále si, nie, ale to v človeku zostane, to tancovanie, že si bol naozaj že veľký tanečník spoločenský. Áno. A ty si tam dával také predplesové tanečky. Áno, lebo... Bolo to vtipné. No, s manželkou sme už dávnejšie ukončili aktívnu kariéru, takže ja už len tak recesisticky sa na to pozerám. Takže keď sa to človeku dostane pod kožu, tak to asi naozaj ostane celý život. Máš čas ešte na to? Zatancovať si to? Absolútne. Chceme sa znova niekam prihlásiť k niektorým z našich kamošov, ktorí sú stále aktívni, aby sme mohli si občas zatancovať, no len máme dvoch malých chlapcov. Hej. Budú tanečníci? Zatiaľ to tak nevyzerá, aj keď jeden z nich má na to, si myslím, celkom také vlohy, aj ho to chytá občas, ale asi skôr nie. Teda ak budú chcieť, tak ich samozrejme podporíme, ale keďže viem, ako nám to zasiahlo životy a peňaženky, tak uvidíme. Teda. Počkaj, čo ti dalo to tancovanie do profi života? V čom ti pomohlo? Pomohlo mi napríklad v tom, ako človek vystupuje, keď je napríklad na verejnosti. Hej, tam sa síce v tom tanci nerozpráva, ale... ako človek vystupuje, keď sa napríklad s niekým zoznamuje a podobne. Mám takú príhodu, neviem, koľko máte času, ale... Povedz, teraz už dosť. Dostali sme sa na audienciu k pápežovi Františkovi nedávno, aj s bývalým premiérom. No a do poslednej chvíle nebolo jasné, že či sa tam dostaneme aj my a či si s ním budeme môcť podať ruku. A pre mnohých ľudí je to životný sen, proste takéhoto človeka stretnúť na jeden meter a podať si s ním ruku. Tak ja som sa cítil naozaj ako Mr. Bean v tej scéne, kde sa chystá na zoznámenie s britskou kráľovnou. A nakoniec to tak aj dopadlo, pretože ja som bol tak v strese, som nevedel teraz, či po španielsky, po taliansky, po anglicky, po slovensky. A čo mu vlastne povedať? Tak zo mňa nakoniec vyšli to bolo všetko, čo som zo seba dokázal dostať. Ale myslím si, že jeho to až tak veľmi netrápilo. Ty máš zase zážitky. Ktorý špičkový politik najviac utkvel tebe v hlave a prečo? Ťažká otázka, pretože pýtame sa všetkých a všetkých rovnako. A keď sa vypnú kamery, prichádza aj ľudskosť trošku do toho. Rovnako ťažká otázka, že ktorý z nich je taký... Nie, toto už je jednoduchšie, pretože mnohí z nich, keď sa vypnú kamery, tak ešte dajú taký ten small talk s redaktormi v takej tej ľudskej rovine, ale sú aj takí, ktorí nekomunikujú mimo kamier, alebo teda málo, minimálne, otočia sa, odídu preč. Takže s niektorými človek dokáže rozobrať nejaké možno témy aj pomimo. Napríklad v lietadle, keď sa ide... napríklad do Bruselu alebo niekde na služobu. Takže práca, ktorá ťa naplňa, áno, a v mnohých momentoch ti ju aj závidíme. Určite, je to krásna práca, to tak to robaj naďalej. Ďakujem aj ja. Darius Araxin, Michal, Darius Araxin. Ja to zmiatlo, že si dal, že správy je hlavné toto a že a vôbec. A preto on mal reláciu niekedy svoju vlastnú, si mohol povedať, nemal. Keď si povedal, že Da Vinci, tak je jasné, mal, stačilo povedať mal. Som zažil, keď štrajkovali, pamätáš si, sa stretli v centre mesta, štrajkovali Rómovia. Pamätáš, taký zástup išiel strašný. Protestovali, neviem, a teraz okolo išiel akurát Dar s kamerou, hovorí, jo, Da Vinci. Aha, Da Vinci ide. To bolo výborné. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste aj dnes sledovali Inkognito. Držíme vám palce, vydržme to naďalej. Hádam, príde čas, kedy sa na budúce ukážeme takto bez rúšok a vy doma budete takisto sedieť v oveľa väčšej pohode ako teraz. Všetko dobré, pekný večer. Pekný večer. Pekný večer. Ivanka, my sme sa niekde stretli. Ja som mal úplne že silný pocit, že hej. V poradni. Práve vás pozval na večeru. My sme sa niekde stretli zajtra o 8? No, to je už lepšia otázka. No, bácha na šok, lebo on teraz vie, že máte stovku navyše, takže platíte vy. Není problém. Jak ten chlap, že odstaví bicykel pred obchodom, chlapík, a napíše, že nekradnúť. Chuck Norris. Vráti sa z obchodu, bicykel preď a tam listok. Nenaháňať, Sagan.
Najlepšie, že som sa pred chvíľou pozrel na hodinky a normálne spokojne som si ich zazdal preč, aké by som ich videl. A koľko bola? Neviem.